Dámy a pánovi, vítam vás u novej hry, môjho aj prvého videa z Delta Force. Toto video už som vlastne točil aj na môj druhý YouTube kanál, ktorý sa volá Tankeris Game. Točil som tam vlastne video, kde je proste nič nebolo, iba proste som tam hodil nejaký, proste tam čistý iba hra, gameplay a so zvukom a sem tam som tam aj hodil nejaký ten text, aby sa nepomenul na nejaké ten ľudí, no proste niečo také a zostriedal to video. Vyšlo teda veru včera, čo bol 29.10. A na tento kanál točím Tankeris Game SK a s jedným takým, no ešte neviem či to ešte bude pravda, ale nebudem to ešte zatiaľ žiadny spravodlivý hodiť. No, ale poďme sa vrátiť k hre, žiadne nepotrebujeme. Takže v ľavom hornom rohu, to vidím akože svoje svoje údaje, keby. No nie ani tak svoje, proste ránky akoby, obaj to sú tu. V pravom hornom rohu vidíte, že social, e-mail, silné settings, také zomerní proste. Pretože môžete tu hrávať aj s kamarátmi. Zase v dolnom rohu tu vidíte v Armory, Vehicle, Operations a Loadout, čo vlastne všetko sa naučíte vy potom. Potom nad Ready, čo je v pravom dolnom rohu, vidíte herné mody, čo máte Sele, Attack and Defend a takéto submariny. Ideme zahrať rovno na toto. Takže poďme na to. A som veľmi zvedavý, tu si potom ešte vyberáte svojho operátora. Máte tu vlastne útočníka, potom tu máte akože toho, čo má viac HP, teraz neviem, jak sa volá. Potom tam máte medika a potom tam máte ešte snajpera. No. Nebudem ani vyššie viac rozprávať o failoch, ani nič. No, vidieť, že hráme, že pripojil som sa do hry, ktorá už vlastne je hraná. Čo akože není moc dobré, keďže vlastne v tej hre sú strašní srači a nevedia nič uhrať. Takže som zvedavý, že ako sa nám to bude dariť tuto v tejto hre. Ako sa nám proste bude dariť v tejto hre. Hevni, Doriť, nemôže sa proste nič baviť. Ja sa budem veľko. No tak, ja som strašne ľavý už. Ja už mám asi tretiu hru po sebe mám. A ja strašne dostávam cez držku. No nie že cez držku, ale proste strašne to pre mňa ťažké hrať teraz. Dobre, free smoke tam staví. A ja viem asi čo idem urobiť. A vidím, že tu je snajperka, keďže vlastne máte tam aj vlastné abilitky a takéto. Dobre, ja idem na B2, čo vlastne máme nastažené. A idem sem z jedného dôvodu, pretože sa odtiaľ sa dostať na strechu. To sa proste dá takto prebehnúť a môžete sa dostať sem na túto. No a vlastne tu vidíte akože aj viacero tlačietiek, je také, čo vás môže docela dosť zmiatnúť. Nebojte sa len pri začiatku, no len tak pri skúške, proste pri začiatku tejto hry by ste mali byť schopní akože sa všetko naučiť, pretože to je naozaj ľahké. Ak ste niekedy hrali Call of Duty, tak určite by to malo byť pre vás ľahké. Toto by ste vtedy mali vlastne ovládať ako nič. Skáb 1. Nebudeš tam nikoho dizígovať. Nikto. Dobre, ďakujem, mne sa akože nejakým spôsobom. Tam je doktor. Dobre. My môžeme ešte robiť takúto jednu vetičku, že presne takto a hodíme tam granát. Granát tam vlastne potom vybuchne. Čiže akože je dobrá vec, že tam vybuchne, pretože tej potrebujem, to som dal fajný double kill. No. Keď tam dajú smoke, tak vlastne smoke sa dá rozbiť granátom, jak vidíte z Counter Strike možno. A tak to je, no, tak to funguje nejako. Potom vlastne, čo by som tu ešte mohol povedať. Máte tu potom ešte nejako nadmierenie, čiže tuto. A nad skákaním. Tak máte ešte tam potom máte one.
čomu sa hovorí vlastne výkon, čo máte vlastne ako takú abilitku, ako svojho operátora. No, tak by som to asi preložil ja, toho slovu. Neviem, jak by som to mohol preložiť. Z toho hečor, čečor, dole. Dobre, dostal. Tak. No a proste my sa snažíme akože obrániť svoje miesto. Jo, a už nemám náboj, takže musím si rýchlo odbehnúť. Tak to proste odbehneme. Aha, dobre. Tak ja som si neodbehol, ale skočil dole. Čo absolútne nechcel urobiť, ale nevadí. Potom tu máte akože, jak možno viete, tak aj sekundárne zbranie. No. To neber. Ešte sa vystrel po ňom. Sradno týchto ľudí, akože to je fakt ťažký protivník. Jak by som tam ja mohol uhrať, to by ma som to zaujímal. No uvidíme ešte, ak sa mi tu vôbec podarí, či vôbec ešte vyhráme, pretože z tejto hry to prvé video, tak teraz nám to akože sa nepodarilo. No ale potom si to ešte môžete akože ísť proste normálne kúpiť, že bombu a takéto somariny. Také sa to ešte dá nakúpiť. Teraz budem tu neviem, kedy ono je, toto. Vidíte tu ešte, dobre, tak nie sú to. Dobre, jeden dole, poď, ty debil! Čo ja děláš, more? Ježiš, on má, poďme na to. Dobre, no, dobre, ale Boris ma tu oživí. Ja si zaberiem toto a idem sa... Au. Odkiaľ sa tu debil? Kam je? Ja prísahám, že aj tam hodím granát. Tak sedem. To sa nedá. Nie, to sa začal neuvedať. Takže vlastne viete čo ja urobím? Ja si urobím takto. Hlavne si na spazriek môžem, čo som hral na začiatku. Hlavne sa tuto. Niekto tu má oné. Dobre, by ma zaujímalo, že počkať sa spolu moment pretože nám to preberajú. Sráči nám to preberajú. No a ako asi nesmieli poslanec seminárske pošľašenie. Dobre, takže vlastne ja sa kapnem sem. Au, ojej. Som dostal strašne cez držku. Dobrý deň. Tak dobre, si to môžete prestať skrývať, pretože už si do. No, ďalej potrebujem skočiť ešte sem toto, dobre. Komici hore kempa, znači. Kabúš, neotravuj ma. Debilko. No teraz sa takto som vyjúlim ešte najprv predtým. Sa prebijem. Dobre. Mám hlavne, že sú všetci. Nie, pretože už hore vyhajú, dobre. Že ja si teraz to budem musím hlavne držať, budem to celú čas strážiť asi podľa mňa nejakú dobu, určite. Jak som sa lákal, že to už nejaký oný druhý hráč, som sa mňa posral až. No neviem moc asi nič také. Dobre, môžete potom ešte vyskočiť takto z hore, čo vlastne sa mi teraz bude hodiť. A vlastne potom si tu ešte môžete nastaviť, že vám tu bude miery, nebudem vám to miery, si potom môžete nastaviť túto pri ono, že ako budete strieľať, že či budete takto na všetko strieľať, alebo budeme takto. Ja sa tak trošku prikročím vyššie. Ideme aj ťažšie streliť. Na boky, dobre. A posledných 7, dávaj. Tu hráme. Dobre, máme. 15. 14, dám 15. Neviem, čo im tam hodím, počkaj, si sa moknem, vyhľujem sa. Počkaj. Takto, nič. Viete, ako to urobím, ak sa takto voľne. A ja presne, kde si to hodím, tak je tuto. No lauč. Viete, čo to robí, dámy pánov? Oni vám to znázorním. Jak tam teraz pekne vidíte, tak teraz tam pekne teraz ukáže.
dostal hlavičku. Ani teraz tam sa na nikto nevie tam vybývať. Dobre, no a presne toto tak sa tam to bude spúšťať. Yes. A takto všetci pokápu pekne. Posledný oný. Yes. Ja vám to bolo asi určite dýchpečkania hraní, čo som točil na minulý kanál. Na druhý kanál vlastne minulý. No. A sa ma to ešte bavilo. Čiže aké z tejto hry sa nedá ničomu vytknúť. Každou hrou tá hra vás ešte viac a viac baví. To je naozaj úžasná táto hra. A ešte nebude aj... No tak nevadí. Ešte toto ešte máte najlepšie skôr, bez squad, proste najlepšiu squadu. A neviem, uvidím ešte ako sa mi bude dať. A som docela dosť vedavý, že ako budete reagovať na toto video. Som veľmi rád, že sledujete to. A že na mojom videu, no proste. A teda keď mi dáte like, odber, to budem hlavne prípadne nejaký ten komentár a ešte by som bol aj veľmi rád, keď mi hodíte kanál aj na druhý kanál, na Tankeris Game odber, pretože toto akože nie je ten kanál, ktorý robil, toto je na Tankeris Game SK, kde vlastne hovorím o slovensky, čo ja už neviem, ale jak som to hovoril, tak to poviem a jak som to hovoril, tak to pripomeniem. Tankeris Game vlastne hovorím točím, hodím tam nejakú pesničku, zostriam to a proste tam píšem, hej, ale bude tam proste niekedy aj vychádzať, že normálne budem hovoriť aj anglicky a tak. Potom tu ešte máte tie horné mody a ešte máte aj select map, ktoré som vám zabudol ukázať, čo vlastne môžete stiahnuť mapu za megabajty a tak. No, a to je asi všetko, čo by som vám mohol povedať. Ďakujem za sledovanie môjho videa, nezabudnite mi dať teda like, odber a priebežne vlastne aj nejaký komentár zanechať na vás a mohli by ste mi ešte nejaké hry takéto doporučiť, zhodnotím ich a keď také by ste mohli aj potom tam možno by ste, ak by ste chceli, tak by sme ešte mohli nejakú hru od Supercell zahrať alebo ešte nejaký možno ten Roblox, ak by ste ešte dali alebo dajme tomu Art of War 3, ak to poznáte, alebo Free Fire a tak, že ďakujem za sledovanie a vidíme sa v ďalšom videu. Klobúk dole.